Tak, deti, vie niekto z vás nejakú básničku či pesničku? Ja! No. Mikulášku, dobrý strýčku, dám ti bombu na hlavičku. Keď mi nedáš svoju tašku, schytáš tyčkou cez prepážku. Ukradnem ti tvoje soby, z Mikuláša spravím Bobby. Anielíka, aj čertíka, nakopem do konečníka. Napichnem vás troch na vidli, skončíte v klobásach v Lidli. Svojho kára prťavého máš pod sádlom schovaného. Och ty tlstý Mikuláš, veľkú tú hlavu máš. Takže ja som ti na smiech, hej? Keď si taký múdry, poď si to vyskúšať namiesto mňa.